poznáte vo svojom okolí rodinu, v ktorej fotografujú jej štyria členovia a ich fotky sú súce na výstavu? Práve také rodine Škutovcov z Liptovského Hrádku, pripravilo Liptovské kultúrne stredisko Vernisáž. Hlava rodiny Vladimír, jeho manželka Mária a synovia Vladimíra Peter a dcera Mária. Prvý začal fotografovať Vladimír starší. Bolo to v 70. rokoch minulého storočia. Vladimír je osobnosťou, pre ktorú je fotografické umenie poslaním. Momentálne pôsobí v Bratislave, špecializuje sa na tvorbu v ateliéri a venuje sa najmä reklamnej fotografii. Peter je členom dvoch fotografických klubov, Art Studio Liptovský Hrádok a Dominik v Bratislave. Jeho fotografické začiatky boli o niečo neskôr. Peter sa rýchlo zaradil a začal doháňať fotografický vlak. Dnes je to úspešný mladý autor, ktorý má viacero ocenení. Mária Škutová mala podstatne menej času na fotoaparát ako muži v jej rodine. Venuje sa krajine a reportážnej fotografii. Vystavovala v Anglicku, Poľsku a momentálne Českej republike v meste Uherské Hradište. Škutovci sú nesmierne skromní a nesmierne ochotní. Stačí zavolať čokoľvek, keď potrebujeme zdokumentovať. Ja chcem za mesto, aj za seba, poďakovať za to, že máme príležitosť vidieť to, čo vytvorila celá rodina. Vidieť tie vaše štyri cesty, na začiatku ktorých bola cesta fotografa Vladka Škutu staršieho. Aká je vaša fotografická cesta? Ja mám veľmi rád reportáž. Ja, aj keď to na výstava, ja obdivujem reportáž. Tieto krajinky a tak ďalej, je to pekné, je to ľúbivé, je to salónne. Proste salónna fotografia je, že každému sa páči. Reportáž je ozaj ťažká. Aký vzťah máte k fotografike, skrátka k digitálnemu upravovaniu fotografií? No bez toho sa už nedá robiť podľa mňa fotografia. Každá fotografia, ktorá je na výstavách, je digitálne upravená. Môžem povedať, že autori, ktorí tvrdia, že neupravujú, nehovoria pravdu. Ale je to pekné. Ja to akože neodsudzujem. Je to tak, je to trend. Máte k nejakej fotografii mimoriadny citový vzťah? No tak to je fotografia táto, ktorú som získala za rok 2012 Liptov vo fotografii, prvé miesto. No a niečo také, ako je odraz svetla a tieňa arboretom v Liptovskom Hrádku. Niekedy sa stane, že robím nejaké experimenty, buď s kvetou, hrám sa. Škoda, že neexistuje televízna súťaž, fotografuje a vystavuje celá rodina, pretože víťaza už poznáme. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.